si videl predošlé časti môjho príbehu, tak vieš, ako som sa nechal nachytať, ale ešte nevieš prečo. Ten kamarát, ktorý mi spôsobil všetky tie dlhy a problémy, to nebol žiaden cudzinec. Ja som ho poznal od malička. A predtým, čo všetko spáchal, sa tváril, že mal luxusnú požičovňu aut. Prichádzal vždy na inom aute, raz BMW, raz Mercedes, Porsche a hovoril mi, že všetky tieto autá má zaparkované v hale. Do tejto haly som samozrejme prístup nemal. Vraj tam nikto nesmie, lebo auta sú drahé a nechce, aby sa to riešilo medzi ľuďmi. A úprimne, keď niekto príde na takom drahom aute, tak ti to príde úplne logické. Ja som mu občas pomohol odviesť auto, či už išlo od zákazníka alebo k zákazníkovi. Nafotil som to auto, podpísal papier a vybavené. Tieto odvozy neboli pravidelné, niekedy sa neozval celé mesiace kvôli tomuto. Peniaze za prenájom auta a depozity riešil on. Komunikáciu so zákazníkom taktiež on. A keď mi hovoril, že tie depozity sa vracajú až po prezretí auta v servise, tak ja som mu veril. Ani mi nenapadlo, že ten depozit nevracia. Až keď som zistil, že jednému človeku nevrátil depozit, tak som začal pátrať. Hľadal som poškodených a postupne mi došlo, že toto bol len začiatok. V ďalšej časti môjho príbehu ti poviem viac o poškodených. Tak ma sleduj, nech vieš, ako sa nenachytať.